Vítam vás pri úplne novej sérii menom Turečtina s Yetim. Budem sa tu učiť po turecky a budem využívať pri tom stránku Duolingo. Začínam základmi. Mám určiť, kde máme vodu. Budem využívať anglicko-tureckú verziu. Voda je su. Zvýšim trocha hlas. Jablko, elma. Elma. Su je elma. Su to je tá voda. Ve znamená a. A elma, jablko. Chlieb je ekmek. Je. Je rozkaz pre jedz. S tým slovom sa budeme stretávať často. Jeho rôznymi tvarmi. Mali sme 5 úloh dobre v rade. Pi, rozkaz, ič. Ič. Pravdepodobne posledné slovo, nejaké jablko. Turečtina v podstate nemá také členy, ako sme týmto v angličtine. Bir znamená jeden, takže jedno jablko. Bir, elma. Elma. A týmto aj končím prvú krátku lekciu. Kde sme si prešli základy.